My sa tu dnes bavíme o tom, kam chce Slovensko patriť. Jeden klub je ten, kde sú združené všetky demokratické krajiny, ktoré spolu obchodujú, budujú si vzťahy, vzájomne do seba investujú a keď je zle, tak sa chránia. A potom je tu druhý klub, kde je Putin, kde je Lukašenko, kde sú krajiny, ktoré si myslia, že silnejší má právo diktovať slabším. Robert Fico sa nám dneska snaží ukazovať, že Slovensko môže byť súčasťou oboch týchto klubov. A podľa poslednej návštevy pána prezidenta Pellegriniho v Číne vidíme, že podobnú retoriku zdieľa si on sám, keďže sa tam hladká revolvery darované tureckým prezidentom a nadšene ako malý chlapec sa fotí v limuzínach azerbajdžanského prezidenta. Ale viete, dámy a páni, Slovensko nemôže byť súčasťou oboch klubov. Slovensko si musí vybrať, pretože práve kvôli takýmto situáciám, kedy treba ukazovať hodnoty a to, kam ten človek chce patriť, vznikajú také zákony, ako dnes vzniklo v Spojených štátoch amerických. To nie je o tom, že by Spojené štáty nemali radi Slovensko. To je o tom, že slobodné krajiny nechcú financovať vojnu, vraždenie, zabíjanie detí a nevinných civilistov. Také jednoduché to je. A chcú, aby sa krajiny rozhodli, či teda tú vojnu financovať chcú a budú pokračovať v úzkých obchodných vzťahoch s Ruskom, alebo naopak ukážu, kde je tá morálka, hodnota a súčasťou ktorého klubu chcú byť. Robert Fico nám dnes hovorí o lacnej rope, ale nehovorí nám o tom drahom účte, ktorý nakoniec všetci zaplatíme. A ten drahý účet nebude platiť Robert Fico, ak Slovensko stratí dôveru svojich spojencov, ale budeme ho platiť my všetci. Budú to platiť slovenské firmy, budú to platiť slovenské domácnosti, budú to platiť slovenskí obyvatelia. Pretože ak ten zákon prejde, tak tie efekty tu možno nebudú zo dňa na deň. Neuvidíme tu hneď zajtra obrovský narast cien. Ale tie efekty sa prejavia v priebehu niekoľkých mesiacov, niekoľkých rokov. A možno o 2 alebo 3 roky sa budeme pýtať, že prečo tá fabrika išla radšej do Poľska? Prečo tých 200 pracovných miest vzniklo v Českej republike a nie na Slovensku? No pretože dôveru spojencov budujete celé roky, ale môžete ju stratiť šmahnutím ruky zo dňa na deň. A sa aj preto venujem zahraničnej politike už niekoľko rokov. Ono sa to môže zdať, že slovenská sa zahraničná politika alebo bežných obyvateľov na Slovensku sa zahraničná politika netýka, ale týka sa to ich presne prostredníctvom takýchto rozhodnutí. Ono Slovensko nie je opustený ostrov. Veď si len povedzme, kde bolo Slovensko v roku, alebo pred rokom 89, ako to tu vyzeralo. Povedzme si, ako to vyzeralo pred vstupom do Európskej únie. A povedzme si, ako to vyzerá dnes. Máme tu investície, máme tu bezpečnosť, máme tu dôveru spojencov, máme tu slobodný pohyb. Tak nech nám Robert Fico povie, že čo vlastne od dneska chce. Chce patriť k tyranom, autoritárskym režimom, ktorí držia slabších ako svojich vazalov, alebo chce byť súčasťou demokratického sveta. Chceme byť Bielorusko, alebo chceme byť Belgicko. Ja z tohto miesta viem veľmi dobre odpovedať, čo my chceme. My, demokrati, chceme, aby Slovensko bolo súčasťou slobodného sveta. Toho sveta, kde si krajiny môžu navzájom dôverovať a môžu sa na seba spoľahnúť v ťažkých časoch. A áno, tá sloboda niečo stojí. Ale nesloboda paradoxne stojí ešte niečo viac. A tak, ako sme dnes ochotní platiť za obranu a bezpečnosť, pretože vieme, že je to dážnik, ktorý nám pomôže v horších časoch, tak musíme byť pripravení aj nejakú cenu niesť za našu slobodu. Pretože na konci dňa môžeme mať lacnú ruskú ropu, ale tá závislosť bude oveľa drahšia. A my, demokrati, budeme robiť všetko preto, aby Slovensko bolo súčasťou toho slobodného a demokratického sveta. A nie preto, že je to niekým prikázané zvonku, ale preto, že je to najlepšie pre budúcnosť, prosperitu a blahobyt na Slovensku.